Čaute ľudia, vítam vás v tomto videu, vítajte na kanále Magdas Building Blocks XK. Dneska tu bude Grow Garden diel 1 alebo 2, lebo teraz neviem, lebo včera sa mi pustila premiéra. Neviem prečo, tak som vymazal, ale nafarmil som tu nejaké papanička a už tu mám otvorené vajíčko. No, nemám ho ešte otvorené, ale získal som, dal mi taký týpek, tak ideme si ho otvoriť. Čo mi padne. No. Jaký veľký psík. Tu si ho položím. Kde je? Tu je. Dobre. Takže, neviem, čo budem robiť v tomto dieli, ale skúsim sa tak vylepšiť trošku. No. 24 peniažkov. Čo si také kúpime? Berem toto. Vykúpim to všetko. A keď ste tu na kanále noví, nezabudnite dať like, follow. Bože, ja follow hovorím. No, bo natáčal som takedy na TikTok, hej, ale tak nezabudnite dať like a odber som chcel povedať. A za 50 odberateľov bude možno stream. Takže môžete sa tešiť možno. Tu posadím. Tak. Ja tu mám ešte semiačka, tak to posadím. Dobre. Zbieram. Dobre, viem to predať. Joj, 884 peniažkov. Kúpim si toto. Tomato. Koľko mám času? Mám 2 minúty. Kúpiť ho. No, toto posadíme. No, možno skúsim vydať ešte prvý diel, keď sa mi to podarí. Ale teraz sa mi brat zo mňa smeje, neviem prečo. Aj ma to netrápi. Tak. Mám toho tu veľa, tak predáme. No. Zlatá jahoda. Malá. Nezabudnite dať like a odber. Za 2 lajky bude tretí diel. A prvý diel skúsim vydať dneska. Lebo neviem, prečo sa mi zapla premiéra. Možno nebude prvý diel, ešte neviem. Začína nám tu snežiť. To je čo? Jaj. No a tu už nám vyrastli jahody. Neberem. Tak. Ja som to chcel predať. No, už to môžem kúpiť rýchlo. Koľko mám? 20 sekúnd. Mám tomato. To je asi paradajka možno, neviem. No, na to netrápi cokoliv. Ja som to už hral, hej, na mojom starom účte. Tak to si pozbieram. A pozriem sa, čo tu majú ľudia. Počkaj, koľko vlastne nás hrajú? No, iba dvoja. Okej.
Neviem, čo mám rozprávať. Neviem, čo mám hovoriť. Six, seven. Čo tu je? Wow. Aj bambus tam bol. To je také krátke video dneska. Nemám čo natáčať. Dobre, predáme. Dobre, tak. Dobre, no tak to bude asi koniec. Môžete dať like a odber. Toto je koniec. Čaute. Konnichiwa.